No čo, vydrží to? Stále fučí ako besné. Aj na druhej. Poznáte to? Pozrite z okna, poviete si, ani psa nehodno vyhnať do toho počasia. Fučí, prší, ale je víkend, máte voľno a chceli by ste ísť na ryby. Tak poviete, že žene, idem na ryby. A tá vám povie, si normálny v tomto počasí? Si blázon? No, ale spravíte si aj tak po svojom a idete na ryby. U mňa sa to stáva pomerne často. A žena už je aj zvyknutá, už mi ani nedáva do bláznov. A poviem vám výhody takéhoto počasia, keď idete na ryby. Prvá výhoda pre mňa je tá, že neokracujem rodinu o nejaký víkendový výlet. Keby bolo pekné, tak jasné, všetci chcú ísť niekde von, vyvenčiť sa, takže manželka a deti, išli by sme niekde na výlet. Ale keďže je vonku pod psa, tak nikto nikde nechce ísť, každý chce byť doma v teple a to je ten čas, kedy s čistým svedomím môžem vyraziť na ryby. To je plus takéhoto počasia. Mínus je samozrejme ten diskomfort vonku, silný vietor alebo dážď a vtedy pomôže si to nejak spríjemniť. Takže na takéto výlety si berem malý prístrešok, taký dáždnikový, také malé brolíčko, ktoré som dostal od manželky na narodeniny asi 12 rokov dozadu a stále slúži. Rýchlo sa rozloží, rýchlo sa zloží, však to vám ukážem. Takže spraviť si taký komfort v takom škaredom počasí je určite dobré, lebo vás to aj viac potom baví, tá rybačka. Predtým ako idem na takúto rybačku v takomto počasí, tak si najprv premyslím, kam idem. Otvorím si mapy.cz a podľa toho, aký fúka vietor, napríklad dneska je severný vietor 8 metrov za sekundu, v nárazoch 18 až 20, čiže občasne fučí naozaj dosť, severák, tak si hľadám také miesta, kde bude mať vietor v chrbte. Aby som si to broličko mohol postaviť tak, že mi bude vietor fúkať od chrbta a ja budem vlastne v závetri a voda bude predo mnou. Keď idem s deťmi, tak berem aj ohrievač plynový, také obyčajné bomba, to UFO hliníkové. A to je ešte väčší komfort, síce broličko je otvorené, ale aj tak je tam trošku teplo a hlavne, keď je zima, tak to poznáte, že máte studené ruky, keď ich máčete v tej ľadovej vode a potom zohriať ich je problém, tak pri tomto ohrievačíku sa to parádne dá, že si ohriete ruky. No a dneska som vyberal niekoľko miest, kde by som bol v takom závetri a zatiaľ som neúplne rozhodnutý, ale všetky miesta sú pri Vysokej, pri Morave, takže idem sa pozrieť najprv na jedno, čo som si vybral ako takú topku a potom sa rozhodnem, či tam ostanem alebo pôjdem dať inde. Toto je trojuholník, spomínané miesto mojim synom v poslednom videu, kde by chceli ísť znova na ryby. Ale dneska manželka rozhodla, že ostanú obaja doma. Za chvíľku budeme prechádzať popri revíri Štvorec. Sú také geometrické názvy. Vyzerá, že není úplne nik. Ale cieľ mojej dnešnej výpravy je ešte kúsok ďalej. Dolná Rudávka. No a už vchádzame
do divočiny. Fúka odtiaľ, od severu, takže tu by sa dal spraviť takto asi to brolíčko. A tuto by som chytal. Asi ostanem tu. Pri takýchto výpravách v zlom počasí je najlepšie mať auto čo najbližšie pri sebe. Či už keď potom prší a potrebujete sa zbaliť, tak to nemusíte vláčiť niekde ďaleko. Alebo niečo potrebujete z auta, čo ste tam zabudli zobrať, priniesť. Idem tam nacúvať a nachystať sa. Kurička. Už som schovaný vo svojej nore a idem si nachystať odice. Takže mám tu taký nadväzec, vyzerá ako na boilies, ale väčšinou chytám na 4 zrnká kukurice a 5. umelá kukurica, alebo 3 zrnká a 1 umelá. Ale teraz to zjemníme. Čiže len som vycvakol. Takže 2 takéto. Myslím, že sú to 25-ky fluorkarbonové na 200 s malými háčikmi. Myslím 4. Keďže si robím tie na 200 už aj s bužírkou, že si na ne dám, tak potom to už len zase zacvaknem. Do obratlíka. A gumičku natiahnem až na obratlík. Taký zacvakávací obratlík to je z jednej strany. A nadväzec hotový. Takže nakoniec som ten jeden nadväzec ešte vymenil. Keďže tam idem chytať na hnojáka, tak som dal trošku väčší háčik. Ideme to tam, hlavne nie na strom. Tak. Naplníme krmítko. Prečo nemám sfingre na hlásičoch? Preto nemám swingre na hlásičoch, lebo tieto krúžky mi prídu praktickejšie. Z toho dôvodu, že keď trebárs manipulujem s tými hlásičmi na tých paličkách, že ich zapichávam do zeme, tie swingre mi tam zavadzajú, alebo takisto keď ich dávam do batohu, mám tam taký priestor zrovna na takéto tyčky s hlásičmi, ale furt sa mi to tam zavchytávalo, tie swingre, išlo mi to na nervy. Tak som si tam dal takéto krúžky. A je to praktické. Není to asi také pekné, ako keď tam visí swinger. Ani sa to nedá trebárs nastaviť, že aby bol ťažší, ľahší. A to je jedno. Keď to začne ten kapor ťahať, tak to uvidíte. Naštartoval som aj môj pekelný stroj. Vonku stále fučí ako besné.
A toto teplo, čo vydáva ten ohrievačík, je fakt paráda. Zatiaľ bez záberu. Moc sa tým rybám nechce, no. Uvidíme, ešte tomu dáme nejaký čas. Zatiaľ ani záber, tak ideme tomu trošku asi pomôcť. Pôjdem tam nahádzať trochu krmiva. Využijem na to tamto móličko drevené, dúfam, že sa neprepadnem. A potom tam šupneme jednu udicu len tak na skúšku, možno aj dve. Poriadna zima je. Ukazuje mi 5 stupňov na hodinkách, ale pocitovo je chladnejšie. No čo, vydrží to? Aké parádne korítko veľké, neviem, či to vidno v tej vode. Zhruba takto nejak. Čiže je to presne pred mólom, tam sa budem snažiť potom nahodiť. Musíme to trošku zdvihnúť od toho dna týmto rohlíkovým boilies, sladká kukurica. Tak. Čiže pred to mól. Môže byť. Na tom druhom nechám zrniečko kukurice, ktorému zatiaľ stále verím. S tým ohrievačom je tu citeľne teplejšie. To ako keď vojdete do miestnosti, a keď je to broličko otvorené, tak fakt je tu príjemne. Doma už zjedli rezne. Čerstvé, voňavé. So zemiakovým pyré, čerstvým, mekučkým. Ja si to prihrajem v mikrovlnke, nevadí, ale... Dám si horálku. Niečo nám tu píplo. Že by predsa niečo. Aj na druhej. Tak, poďme na to. Aj. Bolo úspešné. Ale pozitívne je, že sa konečne ozvala nejaká ryba. Tam, kde sme si zakrmili, takže to tam hodíme ešte raz. Táto pravá trošku ťukla. Taký opatrný záber. Iba to potiahlo hore a dole.
Na tú pravú som zase zjemnil, dal som tam len zrniečko kukurice. A na tej ľavej mám ten rohlíkový boilies. Teraz neviem, či sa vôbec môže zverejniť video aj bez ryby. Lebo už sa začínam obávať, že fú. Že nič z toho. Keďže fakt neviem, či sa môžu zverejňovať rybárske videá aj bez ryby. A vyzerá to, že už nič nepípne. Tak vám dám do popisu video z tohto miesta, kde sa podarila aj ryba. Tak ak niekto chcete, tak si to zhliadnite. Majte sa pekne. Čo to? To je raz na odchod? No, to by som bol povedal. No čo, zase vyhralo zrniečko kukurice. No poď sem, kaprík. Tak jemne chytený. No poď, fešák. No aj fuč. No už som to balil, už som to chcel vzdať. Respektíve zmieriť sa s tým, že dneska bez ryby. A prekvapil takýto malý šupináčik. Skúšal som hnojáky, rohlíkový boilies, kukuricu. Záber bol na rohlíkový boilies predtým a úspech bol na jedno zrniečko kukurice. Tak ešte raz. Majte sa pekne. Tu na Záhorí, podľa môjho názoru, je veľmi veľa pekných revírov a sú podľa mňa aj dosť dobre zarybnené. A hlavne je tu veľký výber tých revírov, že fakt človek tu môže ísť na malý rybníček, na veľké štrkovisko, na rieku Morava, na rôzne slepé ramená, alebo kanály, kanál Malina, Zohorský kanál. Takže Záhor je za mňa super.